Kapitola 20. Celistvosť srdca, objatie. Vaša túžba teraz dosiahla bod varu. Pálenie vo vašom srdci je úplne iné ako všetko, čo ste doteraz cítili. Možno máte pocit, ako by sa vaše srdce naťahovalo von, siahalo k nebu a takmer puklo od túžby po zjednotení. Túžby, ktorej nerozumiete, ale určite ju cítite. Teraz prichádza výzva. Príjmite moje objatie a nechajte sa utešiť. Nechajte slzy tiecť a váhu svojich pliec spočinúť na mojich. Položte si hlavu na môj hrudník, kým vás budem hladiť po vlasoch a uisťovať vás, že všetko bude v poriadku. Uvedomte si, že toto je celý svet, vesmír, objatie všetkého, v ktorom doslova existujete. Cíťte jemnosť a lásku. Nechajte sa unášať pocitom bezpečia a pokoja. Zatvorte oči a začnite vidieť predstavivosťou, ktorá presahuje myšlienky a slova. Už nie ste pozorovateľom subjektov kráľovstva. Ste jeho srdcom. Krása kráľovstva sa zjavila. Milované dieťa saje spr z matky zeme. Jedno dieťa jednej matky, bez mena, nad všetkými pomenovaniami. Neprebýva tu žiadne ja. Vzdali ste sa videnia svojich očí a ja svojho ega. Ste zbavení obmedzení. Už nie ste vecou krásy, ale krásou samotnou. Vecnosť pominula a vaša identita už nemá formu, ale prúdi zo samotného života. Vaša krása je súhrnom atómov, poriadkom v chaose, tichom v samote, pôvabom vesmíru. Naše srdce je svetlom sveta. Sme jedno srdce. Sme jedna myseľ. Jedna tvorivá sila, zhromažďujúca atómy, nastolujúca poriadok, žehnajúca tichu a obdarúvajúca vesmír, prejavujúca svetlo srdca. Tu žijeme ako jedno telo, prežívame spoločenstvo, radosť duše a nie odsudzenie. Je to bezchybný svet. Tapisséria, kde každá niť je žiarivá a pevná. A chór, kde každý tón je čistý a nedeliteľný. Vrátili sme sa do objatia. A teraz mňa objímajú aj vaše ramená. Lebo objatie, hoci môže začať tým, že sa jeden načiahne za druhým,
končí vzájomnosťou, spoločným dotykom, splynutím jedného s druhým. Objatie robí z dvoch jedného. Teraz začíname vidieť očami svojho srdca. Už sa nepozeráme von, ale dovnútra. Všetky krajiny a horizonty vznikajú v objatí. V ňom sídlí všetka krása. V ňom sa spája a prelína všetko svetlo. V objatí sa náš zrak rozjasňuje a to, čo vidíme, spoznáme skôr, než by sme to pochopili. Odpočinok pristupuje k únave a jemne ju odkladá. Čas sa skončil a vy už nemusíte nič robiť. Bytie nahrádza identitu a vy hovoríte: ja som, ja som a mimo mňa nie je nič. Nič mimo objatia. Odtiaľto sa váš život stáva predstavou, snom, ktorý od vás nevyžaduje, aby ste opustili svoj domov, svoje miesto bezpečia a odpočinku. Jemne vás kolíše, zatiaľ čo váš duch sa vznáša a konečne sníva šťastný sen. S láskou, ktorá vás obklopuje v náručí, ktoré vás drží pevne, cítite tesne pod vašou odpočívajúcou hlavou tlkot srdca sveta. Hučí vo vašich ušiach a prechádza vami, až kým nezostane žiadny rozdiel. Sme tlkotom srdca sveta. Toto je stvorenie. Toto je Boh. Toto je náš domov. Existujeme v objatí lásky ako vrstvy svetla, ktoré tvorí dúhu. Nedeliteľné a navzájom zohnuté jedna do druhej. Láska rastie zvnútra, ako dieťa v matkinom lone. Dovnútra, dnu do objatia, prameňa všetkých počiatkov, jadra a celistvosti celého života. Celok existuje bez toho, aby ho trápilo, čím bude. Je. Čas podobenstiev sa skončil. Čaká nás nový čas bez času. Nič sa nepodobá ničomu inému. Podobnosť, rovnako ako vecnosť, bola prekonaná jednotou. Jednota prevláda. Kristovo kráľovstvo je na dosah. Som živý a vy tomu veríte. Inak by ste tu neboli. No napriek tomu na mňa nemyslíte ako na žijúceho a nepredstavujete si to. Kristus vládne v kráľovstve, v ktorom žijem. Rovnako ako vládol vo mne na zemi. V jaskyni na tejto zemi,
kde bolo uložené moje mŕtve telo, ma Kristus vo mne vrátil do objatia. Už nezaznel ani jediný tlkot srdca človeka Ježiša. Tlkot môjho srdca bol tlkotom srdca celého sveta. Predstavte si telo v jaskyni, jaskyňu v zemi, zem v planéte, planétu vo vesmíre. Každý jeden z nich sebe kolíše toho druhého. Žiadny nie je pasívny a žiadny nie je mŕtvy. Všetci zdieľajú spoločný tlkot srdca sveta a odpočívajú v pokoji jeden v druhom, vo vzájomnom objatí, objatí Božej lásky, Božieho stvorenia, Božieho tlkotu srdca. Tlkot Božieho srdca je zdrojom sveta, dušou sveta, zvukom sveta v harmónii, existenciou bez začiatku a konca. Jedno objatie, všetko vo všetkom. Nikto nie je menší a nikto väčší, pretože všetko je všetkým. Jedno je jedno. Už nie je dôvod na odsudzenie ani na pocit osamelosti, ktorý mnohí z vás cítili. Teraz ste v objatí, ktorom sa všetky takéto zranenia uzdravia. Svet neexistuje oddelenie od vás. A preto si musíte uvedomiť svoje súcitné spojenie. Svet nie je súborom budov z cementu a vydláždených ulíc, ani chladných, bezcitných ľudí, ktorí by vám rovnako ublížili, ako aj pomohli. Je len miestom vašej interakcie so všetkým, čo vo vás žije, zdieľajúc jeden spoločný tlkot srdca. Tlkot srdca sveta, ktorý neexistuje oddelenie od Boha. Je teda živý a je vašou súčasťou. Toto spojenie srdca je to, k čomu sa vás snažíme navrátiť. To je uvedomenie, že svet nie je vec, tak ako ani vy. Vaša identita je spoločná a jednotná v Kristovi. Spoločná identita je vlastnosť jednoty. Spoločná identita je jednou identitou. Keď sa identifikujete s Kristom, identifikujete sa s jedinou identitou. Keď si uvedomíte jednotu svojej identity, budete jedno s Kristom. Kristus je synonymom jednoty. Kto by mohol zostať mimo objatia? A kto v tomto objatí by mohol byť oddelený a sám? Cítili ste niekedy túžbu objať celý svet a priniesli mu útechu, keby ste mohli? Môžete. Nie fyzickými rukami, ale rukami lásky. Nikdy ste neplakali nad stavom sveta tak,
ako by ste plakali nad jedným malým dieťaťom, ktoré potrebuje lásku. Nestratil potom svet svoju vecnosť a nestratil aj svoju osobnosť? Neprelievajú sa vaše slzy za to, čo žije, dýcha a existuje spolu s vami? A ste to vy, ktorí prelievate takéto slzy osobnou bytosťou, vecou, hmotou z mesa a kostí? Alebo ste rovnako ako svet, pre ktorý plačete, zbavený vecnosti a osobného ja? A keď ste skákali od radosti nad krásou sveta, netešil sa s vami aj on a neopetoval vám milosť za milosť? Je možné mať predstavu o celistvosti všetkého a pritom by neexistovala? A ako by mohla existovať mimo vás? Jednota s Kristom, drahý brat a sestra, nie je ničím iným ako týmto uskutočneným pojmom a tiež nie je ničím menším. Táto lekcia je iba tak zložitá, ako ju potrebuje ten najzložitejší z vás. Pre niektorých však môže byť jednoduchá. Taká jednoduchá, ako je uvedomenie si jednoty objatia. V objatí môžete zanechať všetky myšlienky. Objatí môžete dokonca prestať myslieť aj na sveté veci, svätých mužov a ženy a dokonca aj na božské bytosti, ako aj na jediného Boha. Ari nie je sveté samotné objatie? Či nie je východ a západ slnka svätý? A nie je najmenší z nebeských vtákov rovnako svätý ako majestátny orol? Steblo trávy, zrnko piesku, vietor a vzduch, oceán a jeho vlny. Všetko žije univerzálnym tlkotom srdca a existuje v objatí. Ari nie je všetko, čo si dokážete predstaviť sveté, keď si to predstavujete s láskou. A nie je všetko, čo si neviete predstaviť ešte svetejšie. Svetosť je všetko, čo existuje v objatí. Ako by ste mohli byť menej svätí? Vy existujete vo svetosti. Prvým krokom k zapamätaniu si tejto svetosti je zabudnutie. Dovolte si zabudnúť, že sa necítite byť svätý a svet sa vám nejaví posvetný. Dovolte svojmu srdcu, aby si spomenulo, že ste svätý a že svet je posvetný. Z tejto spomienky vás môže vytrhnúť tisíc vecí. Zabudnutím na veci sa môžete oslobodiť od toho, aby ste si spomenuli. Zabudnite na seba a pamäť sa vám vráti. Za vašim osobným ja a identitou, ktorú ste dali svojmu osobnému ja, je vaše bytie. To je Kristova tvár, ktorej prebýva celé bytie.
toto je vaša pravá identita. Vďačnosť je podstatou vášho bytia. Nemôže to byť inak, keď vás v objatí obklopuje úžas a nádhera. Vaše srdce spieva vďačnosťou za všetko, čím ste. Ste krásou sveta a prebýva vo vás mier. Mier je základom vášho bytia. Nie mier, ktorý znamená absenciu niečoho, ale ktorý znamená plnosť. Plnosť je pokojná. Iba odlúčenie vytvára konflikt. Láska je zdrojom vášho bytia. Pochádzate z lásky, ktorá sa nekonečne rozlieva. Takto ste večný. Ste čistý a nevinný, pretože prúdite z lásky. To, čo prúdi z lásky, je nemenné a bez hraníc. Ste neobmedzený. Sila je vyjadrením toho, kým ste. Keďže ste nemenný a bez hraníc, ste všemocný. Iba nedostatok prejavu vedie k bezmocnosti. Žiaden skutočný prejav nie je možný, kým neviete, kto ste. Vedieť, kto ste, a nevyjadriť to plnou silou je dôsledkom strachu. Poznať bezpečie a lásku objatia znamená nepoznať dôvod pre strach a tak vstúpiť do svojej skutočnej sily. Skutočná sila je silou zázrakov. Zázraky sú prejavom lásky. Môžete si ich predstaviť ako akt spolupráce. Svetosť nemožno obmedziť a nie je to ani vo vašej moci. Cítiť svetosť objatia znamená uvoľniť jeho silu. Hoci prejav a čin nie sú totožné, pochopenie ich vzájomného vzťahu je nevyhnutné. Prejavy lásky sú nespočetné ako hviezdy vo vesmíre, štedré ako krása, mnohotvárne ako drahokamy zeme. Opakujem, že rovnakosť nie je odsúdením na priemernosť alebo jednotvárnosť. Ste jedinečným prejavom tej istej lásky, ktorá existuje v celom stvorení. Váš prejav lásky je teda rovnako jedinečný ako vaše ja. Práve v spolupráci medzi jedinečnými prejavmi lásky pokračuje stvorenie a zázraky sa stávajú prirodzenými. Táto spolupráca je prirodzená, pokiaľ je strach odmietnutý. Dlho ste prijímali strach a odmietali lásku. Teraz je tomu naopak. Toto obrátenie pravdy zmenilo povahu vášho vesmíru a zákony, ktorými sa riadi. Zákony strachu boli zákonmi boja, obmedzení, nebezpečenstva a súťaživosti. Zákony lásky sú zákonmi vesmíru, hojnosti,
bezpečia a spolupráce. Vaše konanie a jeho výsledky vo vesmíre lásky sa budú prirodzene líšiť od vášho konania a jeho výsledkov vo vesmíre strachu. Zákony vesmíru ste nastavili vy, keď ste si vybrali strach. Zákony vesmíru lásky sú dané Bohom. Prijatie vašej skutočnej moci je prijatím vašej autority, ktorú vám dal Boh prostredníctvom vašej slobodnej vôle. Keď som prosil svojho otca a povedal som, nevedia, čo činia, vyjadroval som povahu svojich bratov a sestier ovplyvnených strachom. Prijať svoju moc a Bohom danú autoritu znamená vedieť, čo robíte. Nechajte z tejto oblasti vášho myslenia odísť strach, aby ste mohli vidieť uplatnenie spoločného konania. Pokiaľ sa budete báť vlastnej schopnosti vedieť, čo robíte, nemôžete naplno spolupracovať. Zvyšok vesmíru, existujúci v stave súcitnej, slobodnej vôle, zbavenej strachu, vie, čo robí. Neexistujú žiadne protichodné sily, ktoré by sa nezhodli na svojej protichodnej sile. Žiadne atómy spolu nebojujú. Žiadne molekuly nesúťažia o nadvládu. Vesmír je tancom spolupráce. Od vás sa len žiada, aby ste sa k tomuto tancu opäť pripojili. Objatie vás opäť vrátilo do súladu s tlkotom srdca, s hudbou tanca. Nevedeli ste, čo robíte, alebo čo máte robiť, iba zo strachu. A len preto, že ste neboli v súlade s jediným tlkotom srdca. Svet, vesmír, je vašim partnerom. A až teraz počujete hudbu, ktorá prináša milosť všetkým vašim pohybom, vašim činom a všetkým vašim prejavom lásky. A keď sa to môže javiť ako metafora, nie je to tak. Počúvajte a budete počuť. Počúvajte a nemôžete si pomôcť. Iba sa tešiť z tanca. Doteraz ste si nedokázali ani len predstaviť, že by ste vedeli, čo robíte. Dúfate, že sa vám občas rozjasní, čo v danom okamihu robíte, čo ste urobili, čo dúfate, že v budúcnosti urobíte. Ale aj tieto okamihy jasnosti sú zlomkové. Málokedy majú nejaký vzťah k celku. Vedieť, čo robíte, pochádza z existencie v objatí. Viete, že konáte Božiu vôľu, pretože ste s ňou v jednote. Horkosť a neistotu nahrádza nádej. Nádej je stavom zasvetenca, ktorý si nanovo uvedomuje, že má domov v objatí. Je to odpoveď, ktorá hovorí na všetko, čo ste práve čítali. Ach, keby to bola pravda, keby to len tak mohlo byť. Všimnite si úplnú zmenu tohto keby len, oproti tým, o ktorých sme hovorili predtým, keby len strachu. Ak do týchto keby len vložíte aspoň polovicu takej viery, ako do keby len strachu,
Všetká istota, o ktorej som hovoril, bude vaša. Vedieť, čo robíte, je vedomím prítomného okamihu. Nejde o plány. Ide o to, aby ste v každom okamihu presne vedeli, kto ste a konali na základe tejto milujúcej identity a aby ste vedeli, že keď tak konáte, ste v súlade a tešíte sa z plnej spolupráce celého vesmíru. Nádej je spôsob konania, akým by skutočne mohol nastať ten najlepší možný výsledok, ktorý si viete predstaviť. Nádej je ochota prijať lásku a milosť a spoluprácu, ktoré z nej vyplývajú. Nádej je ochota požiadať o pomoc a veriť, že príde. Nádej je dôvod a výsledok, za ktorý sa modlíme. Nádej uznáva láskavosť vesmíru a nemá potrebu veci využívať. Neživé aj živé veci sú využívané, odkázané na slúženie. Každé používanie je nahradené službou a vďačnosť nahrádza bezcitnosť, s akou k využívaniu kedysi dochádzalo. Každá služba je založená na spolupráci a predpokladá vzájomnosť. Všetky obavy, že to, čo je dobré pre jedného, nemusí byť dobré pre celok, nahrádza pochopenie, že každý je hoden svojich túžob. Vzájomnosť nahrádza vecnosť, ale nie jednotu. Všetok strach, že čím viac dostane jeden, tým menej zostane pre druhého, je nahradený pochopením hojnosti. Prijímanie nahrádza všetky predstavy o braní či získavaní. Všetko, čo sa prijíma, slúži k vzájomnému prospechu všetkých a nikomu nič neuberá. Láska nepozná hranice a preto nemá hranice nič, čo z nej pochádza. Z čoho má prospech jeden, z toho majú prospech všetci. Prijímanie je prejavom vzájomnosti. Vyplýva zo základného zákona vesmíru, vyjadreného v prísloví, že slnko svieti a dážď padá rovnako na dobrých aj zlých. Všetky Božie dary sa dávajú a rozdeľujú rovnako. Práve vaše presvedčenie, že to tak nie je, spôsobuje posudzovanie. Všetci, ktorí veria, že majú viac, podliehajú spravodlivosti. Všetci, ktorí veria, že majú menej, sa stávajú obeťou závisti. Obaja padajú z milosti a obmedzujú svoju schopnosť prijímať. Keď sa všetky dary posudzujú, žiadny sa neprijíma. Hoci sa dar stále dáva, posudzovanie mení jeho povahu tým, že obmedzuje jeho schopnosť slúžiť. Dar, o ktorom si niekto myslí, že ho nemôže použiť, je zavrhnutý. A tak mnohé z vašich pokladov ležia ladom. Všetko, čo vám bolo dané, má slúžiť vášmu účelu.
nemohli ste dostať dokonalejšie dary, pretože vaše dary sú prejavom dokonalej lásky vášho Otca k vám. Nazrite hlboko do svojho vnútra a cíťte radosť svojho srdca. Vaše stvorenie nebola chyba. Nie ste chybní a nie ste nedostatoční. Boli by ste iní, iba ak by ste podľahli vynášaniu súdov. Pozrite sa hlboko a uvidíte, že to, čo by ste nazvali svojimi nedokonalosťami, je pre vás rovnako vyvolené a drahé ako všetko ostatné. Nechceli by ste byť iní, ako ste. Možno viete, že je to pravda. Alebo môžete žiť v predstavách, túžiť po tom, čo má iný, alebo po nejakom úspechu, sláve či bohatstve, ktoré sa vám zdajú nedosiahnuteľné. A predsa, či už viete, že je to pravda, alebo nie, je to tak. Nechceli by ste byť iní, ako ste. V tom spočíva váš pokoj a vaša dokonalosť. Ak nechcete byť iní, ako ste, potom musíte byť dokonalí. To je záver logický pre myseľ a uveriteľný pre srdce. A jeho prijatie je krokom k celistvosti. Veriť vo svoju dokonalosť a rovnosť vašich darov prináša pokoj, pretože vás to oslobodzuje od snahy získať to, o čom ste si dovtedy mysleli, že vám chýba. Oslobodzuje vás od posudzovania, pretože viete, že aj vaši bratia a sestry sú dokonalými bytosťami. Keď ich začnete takto vnímať, to, čo od nich dostanete, bude oveľa väčšie, než čokoľvek, čo ste si predtým od nich chceli vziať. Vaše myslenie sa začne meniť tak, aby odrážalo vaše uvedomenie si prijatia. Prijímanie a prijatie sú úzko prepojené. Zistíte, že ste vítaní ku všetkým darom, ktoré rozpoznáte vo vašich bratoch a sestrách, rovnako ako im slobodne ponúknete svoje, aby ste im slúžili. Slúžiť namiesto využívať je obrovskou zmenou v myslení, cítení a konaní. Vďaka nej sa svet okamžite stane láskavejším a jemnejším miestom. A to je len začiatok. Slúženie sa však líši od vašich predstav o službe. Vaše predstavy sú spojené s vašimi predstavami o dobročinnosti. Vaša predstava o dobročinnosti je založená na tom, že niektorí majú viac a niektorí menej. Musíte si teda naďalej uvedomovať tento rozdiel medzi slúžením a službou. Bude užitočné, ak budete mať na pamäti, že myšlienka slúžiť sa používa na nahradenie myšlienky využívať a je jej protikladom. Nahrádza myšlienku brania myšlienkou príjmania. Znamená,
že ste vítaní ku všetkým darom vesmíru a že môžu byť prostredníctvom vás darované iným. Znamená to ochotu, nie odpor. Zmeniť svoje myslenie a pocity z očakávania odporu na očakávanie ochoty je ďalšou kľúčovou zmenou, ktorá povedie k celistvosti. Keď zmeníte svoje konanie z odporu a využívania na ochotu slúžiť a byť obslúžený, pomôže to nielen vám a vášmu pokoju, ale prinesie to pokoj aj svetu. Skôr než začnete vzdorovať predstave, že by ste mohli mať niečo spoločné so svetovým mierom, uvedomte si, že ste prirodzene reagovali odporom. Svoju ochotu veriť vo svoju nedostatočnosť a malosť musíte nahradiť ochotou veriť vo svoje schopnosti a silu. Nemyslíte na obavy svojho ega a namiesto toho sa rozpamätajte na teplo objatia. Nerozmýšľajte nad svojou osobnou identitou, ale namiesto toho si pamätajte svoju spoločnú identitu. Vaše osobné obavy sú obavy, ktorými ste boli naučení veriť, že ich máte. Sú to malé obavy a patria k dôvodom vášho presvedčenia o vašej neschopnosti uskutočniť zmenu vo vašom vlastnom živote a určite aj vo väčšom živote vesmíru. Musíte pochopiť, že keď myslíte na svoj osobný život, osobné starosti a osobné vzťahy, oddelujete sa od celku. Tieto starosti sú vecou vnímania a sú vecami, ktoré bola vaša myseľ naučená vnímať ako veci v rámci jej rozsahu. Je to, ako by ste ohraničili malú časť života a povedali, toto sú veci, ktoré sa týkajú mojej existencie a mňa, a to je všetko, čím sa musím zaoberať. Aj keď uvažujete o rozšírení svojho pohľadu, považujete toto rozšírenie za nereálne. Nemôžete robiť všetko. Nemôžete dosiahnuť svetový mier. Sotva dokážete udržať v poriadku svoje osobné starosti. Vaša snaha o to je všetko, čo stojí medzi vami a chaosom. Vaše srdce má iný rozsah, iný pohľad. Je to pohľad znútra objatia. Pohľad z uhla lásky. Je tu pohľad umierajúcich, ktorí si uvedomujú, že na ničom inom nezáleží, iba na láske. Toto uvedomenie nie je o sentimente, ľútosti alebo zbožnom želaní. Je to pohľad z objatia. Návrat k jednému tlkotu srdca, návrat k tomu, čo je známe. Toto poznanie môžete nazvať múdrosťou a považovať ho za dosiahnuteľný ideál myslenia. Nejde však o myslenie, ale toto je za hranicami myslenia. Nie je to múdrosť, ale pravda. Pravda je to, čo existuje. Nepravda
je ilúzia. Láska je všetko, na čom záleží, pretože láska je všetko, čo je.